Naša televízia prináša ďalšiu sériu z pretekov slovenskej Ľupči. Môžete sa tešiť na ďalšie jazdecké výkony, ktoré uvidíte v tejto časti. Zatvorenie 8, číslo 8. A že Green Rider 26.03. Oni mi 8. Menila sa štátka. Daj sa. Vypršal časový limit pre dvojicu Matúš Kuzma, Plémy. Preto tom som rád pri Patrikovi. Časomiera. U mne dobrý. Siska, poď. 4, číslo 4. Dáva za famóznych 16.59 Kaugo Karaliu tomuto rodeu 16.59. Vážne hodená rukavica všetkým cowboyom. Zabíram špr... Natáčaš? Tommy.
Vypršal časovými dvojici Ivan Káčik, Cowboy 2, nemi príde Lucia Dulová na Lucky Petty Jack, pripraví sa Milan Štet. Nič nebolo. To bola ruka, to bola koľko ich na tom kvetli? Ja sa pýtaš? A taký pekný čas to mohol byť. Ale je to doma 32-77. No, páni, z piatich štartov traja chlapi, dve baby, dali dve baby a jeden chlap, takže baby kráľujú. Milan Štula, 0 pre Milana Šprlu. Je to tam za 21-56. Priebežne tretie miesto pre Milana Šprlu, Zuzka Ernerová, Stašiková, Pepis a Lucky Bar, po nej Bera Uchalová, miestne 6, číslo 6. Zuzku Ernerovú, Stašikovú. Ďalšia Cowgirl sedle, Bea Uchalová. Pripraví sa Marek Molčan. Tretí najrychlejší. Jedna, číslo jedna. Tretí najrychnem. Marek Molčan zvolal v prvom kole. Zvárený pínem. Laci štart povolený. Dva, číslo dva. Thank you.
Ťažká je práca cowboya. Ale Laci to zvláda bravúrne, to chce potlesk. Stihol, nestihol? Toto si...